prázdniny, ale pokiaľ vieme, Veronika je chorá, takže držíme palce, aby veľmi rýchlo vyzdravela. Pripravená hrať? Teší sa na vás Martinko. Tak nech sa páči, choďte hore, držíme palce. No a ako to býva zvykom, my s Lukášom budeme nielen sledovať hru, ale trošku aj do nej samozrejme čo to porozprávať a možno si aj vymeníme nejaké recepty. Varíte? Jasné. Takže to si povieme vtedy, keď sa bude David hore potiť pri Martinovi a bude hrať. Držíme vám palce. Nech sa páči. Takže David ide hrať a ako som už naznačila, my dve s Máriou to budeme všetko sledovať a trošku aj radiť. Dobre? Áno. Dohodnuté. Takej peknej čašničke by som dala aj ja. Držím vám palce, čaká vás hore Martin. Nech sa páči, prejdite hore a ten jackpot si zoberte, hej? A my budeme samozrejme spoločne s pánom Rudolfom držať palce. Teraz sa oplatilo. Viete, čo vás hore čaká? Áno. Jackpot. A okrem jackpotu samozrejme aj Martin. Takže nech sa páči, Marek, vy choďte hrať. Držíme palce. Vy poďte ku mne bližšie, pani Kamila, a budeme rozprávať, aký je Marek chlapec, aký je šikovný, aký je talentovaný a hlavne, prečo sa bude rozhodovať. Choďte hrať a ja, ak dovolíte, ešte predstavím našim divákom vášho ocka, ktorý prišiel spolu s vami, takže je to pán Jozef. Vítajte, dobrý večer. Ďakujem. A dobre sa tu cítite. Sú mi jasné. Tak. Čaká vás tam hore nielen Martin, ale aj jackpot. Tak sa snažte. Dobre, nech sa páči, choďte hrať a nebojte sa, ja vám tu dám na Ľuboša. Pozor, my budeme sledovať hru. Áno? Áno. Viete čo, ja si myslím, že vy chodte hore sa sústrediť na hru a ja tu tie rodinné vzťahy s vašou pani manželkou dorozprávam. Čo poviete? Dobre, pripravení? Dobre, nech no. sa páči, chodte hrať. Držíme palce pánovi Pavlovi a už vidíte, s pani Aničkou trošku zabrdneme do rodiny, ale budeme sledovať aj hru. Dobre? Áno. Dohodnuté. Kúpila som si jeden žreb, na ktorom som vyhrala 300 korún a potom som si kúpila 4, ktoré mali postup do hry TV a tak som tu. Tak sa to robí, priatelia. Ak si chcete zahrať čiernu alebo bielu, musíte pokúšať šťastie. A vy ho máte hore určite veľké. Držíme palce, čakajú vás zaujímavé sumy, aj jackpot. A my s pani Darinkou budeme trošku o vás rozprávať. No tak a hlavne držať palce však. Tak možno tých 15. 15. No, usmialo sa veľké šťastie na vás, takže nech sa páči. Choďte hrať, čaká vás tam okrem Martina ešte aj jackpot. Držíme palce. A ja teda predstavím priateľa, je to pán František a spoločne s nami bude držať palce pani Štefán. Opýtam, kým príde Zuzka, dohovárali ste sa so Števkou, ktorú si má zobrať na záver? Nie. Tak ďaleko ste vôbec neboli. Nie. Dobre. Zuzka, tvoj. Častejšie žrebile, v tom čase sme kúpili 2, čierny a biely. Čierny a biely. A šťastie sa usmiala. usmiala. Ste pripravená hrať? Áno. Hore vás čaká jeden sympatický mladý muž, volá sa Martin a bude robiť všetko preto, aby ste to dotiahli až k tomu jackpotu. Ďakujem. Držíme palce, nech sa páči, vy prejdete. No a my s pánom Michalom sa trošku lepšie zoznámime a my vám potom sprostredkujeme, čo je vlastne pán Michal zač aj pani Katka. Žena ide pracovať a dvaja chlapi tu budú so mnou klebetiť. Tak, nech sa páči, držíme palce, zoberte si jackpot. No a my, ako som už naznačila, budeme hru sledovať a čo to o rodine prezradí. Je taký rozhodný typ muža? Viete si za svojím? Áno. Veľmi? No, Dobre, ešte nám povedzte, kto vám drží doma palce? tak deti a matka. Deti. Ako rodina. Máte 2 dcerky, to ešte môžeme prezradiť. Tak, ideme držať Stanislavovi palce, nech sa páči. Čaká vás tam Martin a okrem neho aj veľký jackpot, takže tade to. No a my s pani Milenou sa nielen trošku spoznáme, ale hádam sa aj niečo dozvieme na Stanislava. Naozaj veľmi držať všetci palce a verím, že tú energiu budete cítiť hore. Takže zlomte vec, ako sa vraví. A vy, páni, môžete mi pomaly začať rozprávať príhody z detstva, aby som čo najviac vecí o vás vedela. Nech sa páči. Možno, že by sme boli vo vymenenom poradí. Viete, čo vás tam hore čaká? Veľký jackpot. Veľmi veľký jackpot. Jeden sympatický moderátor, veľmi láskavé srdce má. Takže vy, nech sa páči, pán Jozef, vy choďte hore a my si tu s vašimi dámami budeme rozprávať o tom, ako hráte. Pripravení? Pripravení. Tak, a vy veľmi dobre viete, že my tu spoločne s Marianom budeme držať palce a sledovať hru. Nie. Chlapi nie sú do ženenia? Zatiaľ slobodne. Premýšľajú. Aké máte záľuby, ak sa nemusíte venovať našim vlasom? No tak mám záhradku, v záhradke najčastejšie veľmi rada chodím na hríby, do prírody. Máte krásne okolie. Máme. Určite. A spoločnosť vám občas robia aj synovia, alebo len manžel? Ako kedy. Ako kedy, ako sa im chce. Ste taká hráčka rozhodná, alebo vôbec v živote ste rozhodný človek, či skôr si nechávate radiť? Ako kedy. Ako kedy. No Martina, on je veľmi sympatický a teší sa na vás. Takže nech sa páči, držíme palce a my sa s pani Emiliou pohodlne posadíme, napijeme a sledujeme hru. Ideme si trošku zarelaxovať. Ideme hrať, začína sa čierna alebo biela. Potom budeme
Tak Ocko je rozhodný typ? Bude to jednoduché či zložité rozprávanie? No, sú ti tie sviatky za nami. Vieš, čo je na nich najhoršie vlastne? No to viem presne. Upratovanie, varenie. Hýbajte hore k Martinovi hrať. Sám ste mi tak naznačili, že jackpot? Bere jackpot. No držíme mu palce. Samozrejme, držte sa. No a my sa tešíme, pretože okrem vás ešte držia palce aj dve dcerky pri televíznej obrazovke. Tak poďme do toho. Trošku zosmutnel však. Zosmutnil, ale... Jasné. Bez trémy? Budete sa usmievať aspoň na Martina? No, mne šetri. S tým